Začali sme v podstate u nás v Exakte pracovať s LinkedInom približne 12 rokov dozadu. Ja to mám strašne rada, keď si zapnem ráno LinkedIn a tam je naozaj krásnym spôsobom nejaká situácia opísaná, ja sa z toho niečo naučím. Veľa žien aj v rámci akčných žien má rôzne produktové portfólia, taktiež to môžu takýmto spôsobom zdieľať na LinkedIn. Videli sme, že ten krok ak bol, ale už ako keby ste dostali do toho cieľa, my sa 2 hodiny denne minimálne vzdelávame. Aj keď nám to zoberie na začiatku veľa času, tak to ovocie bude oveľa väčšie. Záleží na tom, čo chcete povedať svetu a vždy tá cesta sa nám nájde. Sa treba zamyslieť nad tým, že komu to ja píšem a že či som relevantný človek. Ahojte milé akčné žienky, srdečne vás pozdravujem pri ďalšom podcaste Akčné ženy podcast, tak sa volá ten náš podcastík. Opäť mám na druhej strane zaujímavého hostia, hostku, ktorá vám porozpráva veľmi zaujímavé informácie a vďaka ním si vy budete môcť nájsť aj možno nejakú novú a zaujímavú prácu. Na druhej strane je Kristýna Cichy-Kováčiková. Dobre hovorím? Áno, áno. Vítajte, Audra. Ahojte. Pozdravujem vás. Ďakujem vám pekne. Tak som rada, že sme sa takto spojili aspoň na diaľku. Ja musím povedať, že Kristýna je Bratislavčanka, ale momentálne žije v Prešove. A ja som kvázi Prešovčanka a žijem v Bratislave. Ja by som sa v pohode aj vymenila. Čo vy na to? No musím povedať, že teraz rozmýšľam nad tým, že či aj ja. Nie, Bratislava je moja srdcovka, milované mesto, odkiaľ pochádzam, odkiaľ pochádza celá moja rodina. Ale vydala som sa do Prešova. Približne pred rokom som sa presťahovala a je to úžasný život, takže nebudem meniť. Ja, no, perfektne. Tak presne to isté môžem povedať aj ja, lebo však človek je stále doma tam, kde vlastne vyrastal a tak ďalej, kde má svoju rodinu, svojich blízkych, ale tak zvykneme si, no však každé mesto má aj svoje čaro, má svoje aj pekné stránky, všade sú rôzni ľudia, aj dobrí, aj zlí, takže je to také rôzne. Tak nám povedzte, ako sa vám žije v Prešove? Výborne, ďakujem. Objavujem tu všetky možné kavierne a skvelých ľudí. Už taký ten pocit, keď idem po ulici a niekto ma pozdraví, je veľmi nový. A teším sa každému novému kontaktu, musím povedať. Perfektní ľudia, ktorí neuveriteľne, úžasne ma prijali všetci. Takže ja som veľmi spokojná. Veľmi krásne mesto. Musím povedať, že veľa historických budov okolo, hradov, to je vlastne to, na čo mám, sa muž dostal. Máme tu hrady a že jej, idem na výlet. Áno, áno. Takže treba vidieť určite. Áno, tam sú krásne hrady, krásne pamiatky a Prešov je aj známy tým, že je to také hudobné mesto. Máme tam veľa kapiel, veľa rôznych umelcov, tak už ste sa stihli s niekým aj spoznať? No, chodíme do jedného obľúbeného podniku, ktorý je vlastne takouto známou osobnosťou. Áno, ale to je všetko. Zatiaľ. Ja hovorím, že dúfam, že aspoň náš syn bude mať možno hudobný sluch, že niečo zoberie teraz tej prešovskej povestnej. Tak ja to dám, že niečo je vo vode, lebo všetci tak majú talent na hudbu, ale teda my s mužom moc nie. A tak spievame mu, snáď sa niečo zakorení. Kristýna, vy ste zaujímavá svojou profesiou. Vy sa venujete sieti LinkedIn, alebo LinkedIn, ako sa to vlastne vyslovuje? Dobre som to povedala? Áno, veľmi dobre. Predpokladám, že sú na Slovensku aj ľudia, ktorí túto sieť vôbec nepoznajú a naopak takí, ktorí sú tam už aj dlhší čas, ako napríklad ja, ale veľmi tam ako keby nepôsobia. Ja som skôr na iných sociálnych sieťach a musím sa priznať, že vlastne až v poslednej dobe som ako keby objavila to čaro LinkedInu a začala som sa mu viac venovať. Tak nám trošku predstavte LinkedIn. Prečo je dobré a potrebné, aby sme tam boli? LinkedIn je veľmi zaujímavá sociálna sieť. Z toho dôvodu, že každý, kto niečo hľadá a bude na tom aktívne pracovať, to nájde aj na LinkedIn. Ak hovoríme napríklad o práci, ako ste aj začali na začiatku, tak dá sa nájsť práca samozrejme prostredníctvom LinkedInu. To bol aj prvotný účel, na čo bol tento ešte kedysi dávno startup založený. Ale v podstate pretvoril sa rokmi na to, že je to úžasná platforma na vzdelávanie, na nájdenie klientov. Toto je niečo, čomu sa aj my venujeme. My hľadáme tie biznesové príležitosti pre klientov. Môžete si tam napísať z CEO Adidasu, ku ktorému ste sa v živote nedostali. A práve si myslím, že toto je tá krása LinkedInu, že spája ľudí, ktorí by za normálnych okolností nemali príležitosť sa k sebe dostať.
A napríklad, keby ste chceli osloviť tohto CEO, potrebovali by ste sa dostať cez sekretárku, nejakých hovorcov a tak ďalej, a tak tomu môžete napísať priamo. V prípade, že tá správa bude dostatočne zaujímavá a bude obsahovať niečo, čo aj toho človeka zaujme, tak sa môže vytvoriť veľmi, veľmi plodný vzťah z takéto komunikácie. Takže, ako som spomínala, nielen tie HR účely sú na LinkedIne, ale aj práve aj ten biznis, tá salesová stránka. Také tie synergie z LinkedInu sú veľmi krásne, aj napríklad pri networkovaní samotnom. My máme za sebou už 7 rokov takéto nejakého spájania ľudí cez LinkedIn a je veľmi krásne vidieť, ako sa dávajú dokopy už tí naši klienti, ktorí by sa za normálne okolnosti možno ani nevideli na tom LinkedIne ako takom, ale stretli sa na našom evente, poznali sa viac, zistili niečo zo svojho odvetvia navzájom a teraz vidíme, ako sa spájajú na LinkedIne, je to krásne. Je naozaj ten LinkedIn skôr určený pre ľudí, ktorí majú vysokoškolské vzdelanie? Lebo mne napríklad LinkedIn vždy prišiel taký, že ako keby trošku taký snobský, že tam sú sami takí tí úplne že vyštudovaní ľudia, ktorí už majú more skúseností za sebou, tak ja som sa tam aj hanbila vlastne prísť. Také som mala zábrany, že ako to vy vnímate? Určite nie. Podľa mňa nezáleží na tom titule ako takom, ale skôr by som povedala možno, že lebo veľa ľudí hovorí o profesiách, že aké profesie sú na LinkedIne. A kedy si to bolo, súhlasím s vami, že kedy si to bolo tak, že tam boli vyslovene iba manažeri, vysoko postavení ľudia, HR-isti a potom tí, dajme tomu, developeri. Ale teraz napríklad nájdete kuchára, nejakého veľmi slávny kuchári sú na LinkedIne a komunikujú svoju značku prostredníctvom tejto sociálnej siete. Takže nemyslím si, že záleží na titule, vzdelaní, záleží na tom, čo chcete povedať svetu a vždy tá cesta sa nám nájde, na tom LinkedIne sa vždy nájde, len to treba nejakým spôsobom uchopiť a práve to je to, s čím my pomáhame klientom. Lebo veľakrát prídu za nami ľudia, ktorí povedia, v našom odvetví to nefunguje, LinkedIn proste nefunguje. A my máme od, teraz hovorím takých tých tradičných korporátnych klientov, máme záhradnú architektu. Napríklad. Na LinkedIn môžete nájsť človeka, ktorý vyrába svoje vlastné pera, vlastnoručné pera a tie propaguje prostredníctvom. Samozrejme, nie je to jeho jediný predajný kanál, ale aj takýmto spôsobom si buduje značku. Takže to budovanie značky je niečo, čo je veľmi dôležité na LinkedIne, aby ste získali tú vašu cieľovú skupinu, ktorú chcete. Čiže na LinkedIne sa nachádzajú vlastne všetci tí takí šéfovia rôznych firiem, a naozaj majú tam naozajstný profil a naozaj sa tam aj objavujú a aj komunikujú s ľuďmi. Hej, že to nie je len také, že náhodou je tam ich fotka, ale len tak, že pozrite si môj profil, ale naozaj sa snažia s tými ľuďmi aj komunikovať. Mm-hmm. Áno, ono väčšinou, čím vyššie je ten človek, tak môže byť, že nie až tak aktívne videný, alebo teda na tej nástenke, respektíve vlastne jeho aktivity, ale je tam a môžete ho kontaktovať. Ale čím ako keby ideme možno do takých tých aktívnejších pozícií, napríklad ako sú obchodníci, veľa copywriterov je tam, ľudí, ktorí riešia, alebo teda ľudí, ktorí píšu, a to sú nádherné posty, ktoré môžete pozerať, tie informácie, ktoré dávajú. A ja to mám strašne rada, keď si zapnem ráno LinkedIn a tam je naozaj krásnym spôsobom nejaká situácia opísaná, ja sa z toho niečo naučím. A sú tam ľudia, ktorí riešia rôzne konzultačné činnosti v rámci manažmentu napríklad. Sú tam ľudia, ktorí podporujú manažerov, čiže takisto rôzne vzdelávacie aktivity, ktoré oni poskytujú, aj prostredníctvom svojho obsahu, ktorý vzdelávajú na LinkedIn. Vy máte aj nejaké štatistiky, že aký je LinkedIn úspešný, ak sa tam niekto prihlási a snaží sa nájsť napríklad si nejaké nové zamestnanie, že aká je úspešnosť? Mm-hmm. Áno, štatistiky sú, aj LinkedIn dáva štatistiky veľmi rád, aby namotivoval svojich užívateľov, aby pracovali s ním. A v podstate ja mám takú skôr opačnú štatistiku práve pre zamestnávateľov. Ľudia, ktorí prichádzajú z LinkedInu, majú 40% tendenciu zostať v vašom zamestnaní dlhšie, ako tí, ktorí teda prišli z iných, či už portálov pracovných, alebo nejakých iných ciest. A myslím si, že je to práve kvôli tomu, že už dlhšie sledujú tú firmu ako zamestnávateľa, to znamená, že vidia ich firemné hodnoty, kultúru, vidia, aké sú tam zamestnanci, či sú spokojní, nie sú spokojní.
máte tam vlastne buď firemný profil alebo osobný profil. Na firemnom profile, keď vidím, že sa ten obsah páči aj samotným zamestnancom, tak znamená to, že nejakým spôsobom kooperujú, takže sú spokojní. A toto si myslím, že veľa hovorí tomu budúcemu zamestnancovi o tom, a či chce pracovať v takej firme. Zároveň, keď možno zapojať nejaké neúplne tradičné formy, alebo respektíve už teraz nalým netradičné, ale predsa len nie až tak prirodzené pre niektorých ľudí, ako napríklad video, tak má možnosť urobiť taký ten prvý kontakt, ako keby taký pomyselný, pasívny, s tým napríklad HR-istom. A už ten vzťah je úplne iný. Takže práve z tohto dôvodu je dobré prezentovať sa ako firma práve na LinkedIne, aby videli ľudia, aký ste. A či tam teda chcú pracovať, budete potom mať oveľa lepšiu chemiu aj možno tých osobných stretnutiach. A z pohľadu toho zamestnanca, ako by mal vyzerať jeho profil? Čo by tam mal mať, prípadne čo by tam nemal mať? Mm-hmm. Čiže ja keď pôjdem tak akoby postupne v rámci štruktúry, takže kľudne si môžete otvoriť svoje profily, či ich máte takto vyšperkované. Začala by som fotografiou. Fotografia je veľmi, veľmi dôležitá, pretože je to práve ten prvý kontakt. Veľa ľudí ju najskôr nemá, lebo sa obáva toho, že či bude vhodná a tak ďalej, ale v tom prípade máte tam len také koliečko so šedým obrázkom, ktoré má ďalších x ľudí. A to nechcete, pretože vy chcete byť tí jedineční. Takže je dobré, aby ste mali naozaj profesionálnu fotografiu, ktorá je aj niečím unikátna. Napríklad okuliare, alebo môžete mať červený rúž, alebo môžete mať nejaké pekné tričko, ktoré má takú výraznejšiu farbu a tým pádom ľudia si vás budú pamätať. Ďalšia ale mali by sme upozorniť, prepáčte, ešte poviem, že mali by sme upozorniť, že na LinkedIn by nemali byť fotky, ako ste niekde s kamarátmi na party, alebo niekde vonku s kamoškou na káve, alebo ja neviem, z nejakej inej spoločenskej udalosti, že tam by už mala byť tá fotografia taká trošku vážnejšia. Áno, určite áno. Veľakrát sa stávalo, že napríklad fotky zo svadby pribudli takto na LinkedIn. Tam vždy je otázne, že či je tá cesta aj týmto spôsobom budovať značku, ja to úplne neodporúčam. Lebo teraz aj naozaj, že tie telefóny vytvárajú také krásne fotky, že nemusíme to nejakým spôsobom riešiť. A ešte ďalšie veci, napríklad fotky z pláži, tak tiež nie sú úplne vhodné. Akokoľvek pekne tam vyzerám, je to úplne to musím pôsobiť profesionálne. Čiže to máme v rámci fotografie. Ďalej tam máte cover foto, alebo teda fotku za záhlavím, takto ako keby za vašou fotografiou. A toto je niečo, čo by malo byť prepojené s tým, čo chcete na LinkedIn. To znamená, že v prípade, že ste zamestnanec, ktorý patrí do nejakej skupiny, respektíve ste zamestnanci, tak by ste mali mať ideálne rovnakú túto cover foto, ale podobnú. To by ste mali ponúkať v rámci firmy. Keď chcete niečo povedať vášmu budúcemu zamestnávateľovi, napríklad o vašich hodnotách, toto je veľmi dôležité, môžete si ich tam dať. Môžete tam mať napríklad, ste vášnivá kavičkárka, dáte si tam kavičku, takže je to rôzne spôsoby sú, ale akoby také oživenie toho daného profilu slúži aj táto cover foto. A ďalej, čo je teraz taký ten tretí kľúčový bod, je časť headline, alebo po česky moto. Nie je to moto v zmysle žiť a nechaj žiť, ale je to ako keby vaša zhústenie povedané, čo chcete a čo robíte a ako viete, povedzme, pomôcť tej druhej strane. Čiže dá sa povedať, že možno nejaká konkurenčná výhoda oproti iným potenciálnym kandidátom, ktorí sa môžu prihlásiť na túto danú pozíciu. Alebo to, akým spôsobom vy riešite požiadavky vašich klientov. Čiže je to niečo, čo vás odlišuje. Tu sa treba vyhnúť generickým slovám, chcete byť unikátny, to znamená, že nevyužiť si tých prvých pár slov, ktoré sú viditeľné, na niečo, čo je možno že úplne jasné a bežné a používa to ďalších tých ľudí. Takže toto je veľmi dôležité. A čo je napríklad taká vychytávka je, že tento headline má nejaký počet znakov, ale keď používate aplikáciu, tak ho môžete rozšíriť. A to, že máte dlhší headline, neznamená, že bude lepší. Tam ide o to, že aké kľúčové slova vložíte do tej časti moto alebo headline. Potom, čo je tam ďalšia časť, je to časť about, kedysi, tí, ktorí ste mali profil, svojal to aj summary, alebo sumár, a souhrn, tak po česky. A toto je veľmi dôležité kvôli LinkedInovému algoritmu, aby bolo vyplnené táto časť. A veľa ľudí o tom ani nevie, že také niečo existuje, prípadne, že to vedia pridať, alebo ako veľmi dôležité to je.
Takže tu opäť máte prvých pár riadkov, ktoré sú viditeľné a tie by mali byť natoľko zaujímavé, aby si človek chcel rozkliknúť celý zvyšok toho vášho souhrnu. Takže tam by mali byť opäť spôsoby, ako viete pomôcť tej druhej strane, čo robíte na LinkedIn, prečo ste tam, to musíte vedieť, ako ten, čo je váš cieľ. Napríklad, keď hľadáte zaujímavých ľudí do podcastov, tak sa tam taktiež môžete vložiť a môžete tam dať napríklad témy, ktoré riešite, alebo čokoľvek vás zaujíma taktiež, ako keby tá druhá strana vás môže kontaktovať. Môžete si tam popridávať kontakty, e-mail, telefón, aby ten človek už rovno mal tú cestu k vám oveľa ľahšie. V prípade, že hľadáte prácu, kľudne napíšte vašu cestu aj do tejto časti, lebo v podstate je to dôležité práve kvôli kľúčovým slovám v rámci vyhľadávania v LinkedIn. Je to veľmi komplexná téma, takže viem, že asi je to možno, že toho trošku teraz narýchlo veľa, ale určite sa oplatí práve túto časť si vyšperkovať, aby bola dostatočne zaujímavá, ale zároveň, aby obsahovala tie slova, ktoré má. Ďalšia časť sú pracovné skúsenosti. V rámci pracovných skúseností tam máte ultra experience, tam máte všetko, čo ste teraz zažili v rámci práce. Častokrát sa nás ľudia pýtajú na materskú dovolenku, napríklad dať to tam, uviesť to tam, neuviesť to tam. Záleží na tom, ja vždy hovorím, ako to uvediete, pretože videla som úžasné profily alebo životopisy, kde tá žena naozaj vypichla, čo sa všetko na tej materskej naučila, alebo respektíve, čo musela vyšperkovať, aké svoje skúsenosti. Napríklad, neviem, time management, to je podľa mňa ženy na materské, alebo respektíve ženy s deťmi, to ste time management je kľúčový. Nejaká organizácie práce, všetko, to sú podľa mňa nádherné veci, ktoré sa dajú fakt napísať a tí ľudia si hneď povedia, že toto je žena, ktorá sa vie predať a ktorá sa vie ohodnotiť aj v týchto veciach. Čiže v tom prípade odporúčam dať uviesť tú materskú dovolenku, lebo inak, keď napríklad niekde na materskej 3 roky, tak to môže vyzerať ako pracovná diera. Čiže to je tiež... No áno, ale nejako, no, to na mňa trošku tak pôsobí diskriminačne. Podľa mňa by sa to, tak ako sa na to nemajú právo pýtať na pohovoroch, tak by sa to podľa mňa nemalo nejako uvádzať ani v tých životopisoch, lebo je to trošku také diskriminačné podľa mňa, pretože nie všetky ženy podľa počas tej materskej majú čas na to, aby išli na nejaký krúžok alebo niečomu sa ďalšiemu ešte venovali, pretože tá priorita je to dieťa, hej, to je samozrejme. Mm-hmm. Čiže neviem, tak možno to vnímate trochu inak. Možno ja mám zle nejaké chápanie k tomuto. Jasné, toto ja úplne súhlasím, že v podstate presne je to také, že to je vždy otázka presne, ako to napísať a že či to napísať. Toto máme raz za týždeň, sa nám nejaká žena ozve vždy, že čo urobiť s tým. A keď napríklad, keď viete, že by ste tam mali naozaj dieru v rámci jednej práce, druhej práce, mám tam 3 roky, tak ten človek buď sa vás na to opýta hneď a vy mu ako keby skôr odpoviete, ale a odpoviete mu spôsobom, ktorý bude práve veľmi dobre prezentačný, tak je to ako keby vyriešenie tej otázky jeho už dopredu. Či ste 3 roky nerobili nič, alebo či ste sa presne starali o dieťa a riešili tú vašu budúcu generáciu. Takže toto si ja si myslím, že je veľmi dôležité spozrieť na to z tohto uhla pohľadu. Ale nie je to vôbec povinnosť. Nemusíte to uvádzať. Čiže vždy záleží aj od konkrétneho prípadu. Tu by som možno nechcela úplne byť generická, že uvádzať to všetci, alebo neuvádzať to nikto. Treba sa na to pozrieť vždy jednotlivo, ale môžete to ako keby taký tip odo mňa, môžete to napísať spôsobom, ktorý určite zaujme toho vášho budúceho zamestnávateľa a to napríklad tým vyzdvihnutím kvalít, ktoré ste vy museli ako keby, alebo teda tá mamina po materskej musela ako keby si ešte viac vycibriť. Tak, tak. No napríklad ja mám, keď to mám tak zhrnúť, tak ja tam mám veľa povolaní, ktoré som už samozrejme robila, ale neuviedla som tam úplne tie prvé, tie začiatky, pretože ja si už presne nepamätám tie roky a tam ten LinkedIn vlastne vyžaduje presne od mesiaca k mesiacu uviesť, že odkedy dokedy sme v tej konkrétnej firme pracovali. Čiže nie je tam možnosť aj bez toho dátumu, lebo naozaj tie začiatky tam ani nemám uvedené. Mm-hmm. Možnosť nie je bez dátumu to uviesť, pokiaľ viem. Ak by to bolo inak, tak vám určite doplním túto informáciu. Ale napríklad, keď už máte za sebou tú kariéru, ktorá už je taký ten, ako keby, že už vás podporí v tom, že áno, to, čo robím, tak robím to dobre, lebo proste už mám takéto skúsenosti, tak myslím si, že nie je nutné uvádzať tam všetky možné brigády, ako keby, keď si už idem úplne naozaj do takých napríklad školských čias. To sa nás veľmi často ľudia pýtajú.
Takže ja by som to tam neuvádzala. Ak to nejakým spôsobom nepodporuje vašu stratégiu v hľadaní práce alebo v hľadaní vašich klientov alebo zamestnancov v súčasnosti. Čiže nemusíte to tam uvádzať. A ak to bola nejaká brigáda, dajme tomu niekde v administratíve už alebo popri vysokej škole v nejakej právnickej firme, treba to tam uvádzať alebo nie? Mm-hmm. Opäť záleží na tom, že čo prišlo potom. Že či potom po tomto období máte tú adekvátnu skúsenosť, alebo či je to v podstate irelevantné už v tejto chvíli. Čiže tam veľmi záleží na tom, že napríklad, ak môžem uviesť príklad, a povedzme, máme absolventov, to je taká jedna časť, ktorá na LinkedIn niekedy aj chýba, ale verím tomu, že bude ich čím ďalej tým viac, tak povedzme, že absolventi, ty potrebujú uviesť každú jednu skúsenosť pracovnú, aby ukázala nejaké pracovné návyky. Ale povedzme, človek je neviem, po 30-tke, ktorý má už aj skúsenosti v rámci trvalého pracovného pomeru, keď to nazvem takto, tak už je otázka, že či ty aj tie pracovné skúsenosti počas výšky ukazovať. Keď sú to napríklad relevantné, ako administratívna práca, práca v rámci nejakej právnickej firmy, ja osobne by som to tam uviedla do nejakého bodu. Potom už, keď už hovoríme, že už som, dajme tomu, hovorím o nejakom veľmi seniornom človeku, tak tam už to nie je potrebné. Myslím si. Aspoň tak vo všeobecnosti, keby som teraz mala povedať. Takže ak sú tam naozaj takéto administratívne práce, ak sú to nejak, konkrétne v nejakej oblasti, keď si napríklad, ja neviem, človek pracujúci v Enviro oblasti a už počas výšky máte takúto prax, kľudne choďte do toho a napíšte to tam a je to OK. Ale ak neviete ani dátumy, tak to neriešte. Ak tá expertíza už neskôr je potvrdená, tak to nemusíte vôbec riešiť. Vy ste vraveli, že na LinkedIne je veľmi málo absolventov, teda asi ešte neprišli nejako na chuť tomu LinkedInu, možno u nás na Slovensku je to tak, ale v skutočnosti treba povedať nám všetkým, že naozaj sa tam združujú všetci šéfovia rôznych firiem, HR špecialisti, ktorí vlastne vyberajú zamestnancov do firiem, že je to naozaj také miesto, kde by ste mali byť, lebo vás tam môžu aj osloviť. Teda niekto vás môže osloviť na prípadnú nejakú spoluprácu alebo na nejaké nové zamestnanie. Aké sú ešte výhody LinkedInu? Uh-huh. Ak môžem ešte iba absolventom na chvíľočku. Ja som, keď som zrobila doktorát na Ekonomickej univerzite v Bratislave, tak som to presne s nimi riešila, s tými študákmi, že prečo nechcú byť na LinkedIne, alebo vôbec, že čo si o tom myslia a tak ďalej. A oni mi povedali veľmi zaujímavú vec, že v podstate sa tam ukazuje celý ich život a že nechcú si pridávať cudzích ľudí. A ja som sa opýtala, dobre, a na Instagrame, keď ste poprihlasovali sa mi 90% bolo na Instagrame a tam si pridávate len ľudí, ktorí sú vám známi? Nie. Tak aký je rozdiel? Čiže v podstate ako keby len, ja si myslím, že len taká tak neustálá edukácia študentov je dôležitá, aby proste vedeli, aby chápali, že ten LinkedIn je fakt niečo dobré a že nič, čo nechcú dávať do sveta, tak nebude tam. To je všetko na nich, akým spôsobom uchopia tú svoju prezentáciu v rámci sociálnych sietí aj na LinkedIn. Takže my sa snažíme aj v rámci LinkedIn stratégií aj pomáhať aj takto absolventom, aby sme tak trošičku aj dostali ich do nášho trhu v rámci LinkedIn, lebo verím tomu, že ich čas príde a budú to potrebovať a radšej skôr ako neskôr tam byť. To sa snažíme vysvetliť aj ľuďom, že keď viete, že napríklad o pol roka budete rozmýšľať o zmene zamestnania, tak už teraz začnite robiť aktívne kroky. Alebo ak viete, že budete o pol roka potrebovať klienta, tak už teraz začnite budovať tú značku, aby vás poznali a aby to bolo potom o to jednoduchšie. Teraz som zabudla, aká bola otázka. Bavili sme sa o tom profile na LinkedIne, že čo všetko by tam malo byť a vy ste tak postupne vymenovali od tej fotografie a došli sme vlastne k zamestnaniam jednotlivým, že či môžeme uvádzať zamestnania, kde nepoznáme tie roky presne. Áno. Toto určite. A v podstate, keď potom, ak som ešte pri tom nepoznanom, tak ako som spomenula, nepridávať si ľudí, ktorých nepoznáte. Toto býva taktiež nejaká bariéra pre užívateľov, či je to dobrá cesta. Tak my na to vždy povieme, že v podstate ľudí, ktorých máte v telefóne, tých až tak veľmi nepotrebujete presvedčiť alebo respektíve ukazovať, čo robíte, lebo oni vás poznajú. Takže práve pre vás sú ľudia, ktorí sú na LinkedIne pre vás neznámi, potenciálny zamestnávateľ, klient, dodávateľ, kandidát, všetko možné, čokoľvek len hľadáte na tejto sociálnej sieti. Takže práve preto odporúčame pridávať si aj ľudí, ktorých nepoznáte.
A čo by potom ďalšia otázka je, že či pridávať s nejakou správou, alebo či nepridávať so správou. To býva veľmi tak kontroverzné, lebo niektorí hovorí, že správa musí byť, druhý, že nemôže byť. Takže čo ja napríklad hovorím na túto otázku, je, že záleží, že či chcete osloviť teraz plošne, povedzme, 100 kandidátov alebo 100 klientov na novom trhu a nemáte na to priestor možno, že každého osobne si pozrieť profil, aby ste konkrétne vyťahli nejakú informáciu. Ale potom máte takých tých piatich, ktorých viete, že proste musíte mať a musíte urobiť naozaj dobrý prvý dojem. A toto je práve tá krása LinkedInu, že vy si pozriete profil daného človeka, pozriete si, čo robil v rámci jeho aktivít, vidíte tam, aké posty sa mu páčili, aké posty on zdieľal, všetky jeho aktivity si viete pozrieť, vidíte si pozrieť jeho skúsenosti z minulosti a tým pádom na niečo ako keby reagovať, na niečo konkrétne z jeho profilu. A to hovoríme, že keď máte napríklad kandidáta, ktorého chcete osloviť a je to taký ten váš vysnený, ktorého naozaj potrebujete, tak si dajte tú námahu a buďte veľmi osobní. A teraz myslím z hľadiska také tej personalizácie, že oslovte ho menom, to je taký ten začiatok a vyberte niečo z profilu, čo je pre vás zaujímavé, aby on vedel, že viete. Takže niečo, čo napríklad súvisí s produktom, ktorý predávate, alebo možno súvisieť s pozíciou, ktorú obsadzujete. Takže, alebo na druhej strane, keď ste uchádzač, tak môžete povedať o svojej kvalite, ktorú ten HRista hľadá. Čiže vidím, že hľadáte takúto pozíciu, ja som na to perfektný, lebo už 20 rokov robím niečo v salese, napríklad. Alebo už robím 20 rokov v salese, preto si myslím, že by som bol pre vás vhodný uchádzač. Čiže tam aj celkovo to nastavenie tej správy je veľmi dôležité, čo bude ako prvé, čo bude v rámci úvodu, aby ste nezbytočne nestrácali slova alebo tie znaky na slovách, ktoré sú zbytočné, ktoré nemajú pridanú hodnotu. Takže že mám ja vlastne na tom LinkedIne byť a ako keby čakať, kým mi niekto niečo ponúkne, alebo aj ja mám byť ako keby aktívna a možno aj oslovovať možných zamestnávateľov. Uh-huh. Určite aktívne aj oslovovať. Ono v podstate my hovoríme vždy o tom, že či chcete, koľko máte času. Záleží aj na tom. Pretože ak potrebujete veľmi súrne prácu, alebo klienta, alebo kandidáta, tak idete a oslovujete všetkých, ktorí sú relevantní v danej otázke. V prípade, že ste v pohode, že nepotrebujete na to nejakým spôsobom veľmi rýchlo tlačiť, ale chcete možno takéto väčšie ovocie zbierať neskôr, tak skôr to môžete riešiť spôsobom, budujete svoju značku, to znamená dávate posty, komentujete, lajkujete, dávate to posty takým spôsobom, aby vás bolo čo najviac vidieť, ale samozrejme relevantne, nehovorím teraz lajkovať všetko, čo vidíte, ale aby bolo vidieť, že čo vás zaujíma, ktorý typ človeka napríklad s vami rezonuje, aká téma s vami rezonuje a tým pádom tá druhá strana si už vie urobiť nejakú mienku. Čiže ja keď viem, že môj potenciálny kandidát napríklad písal neúplne príjemné komentáre, tak viem, že tak toto asi nebude človek do nášho týmu. Viem sa ako keby nad tým zamyslieť. Alebo na druhej strane, keď pozerám tú firmu a vidím, že joj, tak oni spolupracujú s týmto človekom, ktorý nemá rovnaké hodnoty ako ja. Je to otázka, čiže sledujem ďalej jeho aktivity a tak ďalej, ale vždy, ak mi to napovie aj o tom danom človeku, o jeho osobnosti a o jeho priorite. Tak to je zaujímavé, lebo ja som si doteraz myslela, že vlastne stačí, alebo že mojou úlohou je len reagovať na tie pracovné ponuky, ktoré sú tam k dispozícii a že inak mám byť len ticho a sledovať, čo sa tam vlastne deje. Ale v princípe ja až vlastne v poslednej dobe, ako keby som prišla na chuť LinkedInu a začínam sa nejakým spôsobom zapájať a trochu aj dávať svoje príspevky a tak ďalej. Čiže ak je nejaký človek, ktorý napríklad má síce nejaké zamestnanie, ale hľadá niečo nové, môže sa teda ozvať potenciálnemu zamestnávateľovi, lebo viete, ja mám napríklad tiež také ako keby zábrany, že nebude to trápne, že ja som teraz ozvem, akože a čo, mi on na to odpíše, že či mi vôbec odpíše, či on je tam vôbec aktívny a tak ďalej, že aký máte na to názor vy? Áno, viete, ono to je, že ľudia robia radi s ľuďmi a každý má takýto pocit na začiatku, to úplne každý, to je, že fú, ale keď pošlem tú pozvánku, čo si bude o mne myslieť? A toto je presne ono. A on si buď si nebude myslieť nič, alebo si možno bude myslieť pozitívne, že wow, tak ona má odvahu mi napísať, to je fajn, to je zaujímavé.
Alebo proste možno tomu človeku napadne, že prečo mi reaguje na pozíciu, ktorá možno že nie je úplne adekvátna. Toto je jedna vec. Nemyslím si, že tomu človeku napadne, že prečo mi píše. Toto som v živote nezažila. Takže o takej tej adekvátnosti je, to je taký ten kľúč, by som povedala. Či už hovoríme o klientovi, alebo o kandidátovi, alebo teda o uchádzačovi o pozíciu, tak presne sa treba zamyslieť nad tým, že komu to ja píšem a že či som relevantný človek. Alebo sa teda vždy ako keby nejakým spôsobom otočiť, sa opýtať, že a akého človeka hádate na túto pozíciu. Pozrite si prosím vás môj profil. Je podľa vás vhodný? Veľmi rada by som sa zaujímala o tú pozíciu aj tak bližšie a chcem o tom vedieť viac. Ale nechcem napríklad trácať váš čas, ale keď to je také otázne, či takáto veta sa používa, ale aj takýmto spôsobom sa môže takéto oslovenie niesť v takomto duchu. Takže vždy je dobré sa prihlásiť alebo napísať, lebo budete potom nezabudnuteľní. Ja to tak poviem, lebo ako náhle je ten človek len niekde v povetri, tak a niekde možno, že poslal mail a môže sa stať naozaj, že ten človek nevšimne ten mail, ale keď mi ešte napíše na LinkedIn a pripomenie sa alebo mi zavolá, tak je to ten človek, ktorý si pamätá. Ja som takto mala v rámci našej agentúry, my fungujeme už 15 rokov ako headhunterská agentúra a pamätám si jeden prípad, jednu ženu, ktorá mi za týchto x rokov stále rezonuje, lebo ona mi poslala mail, ale vtedy sme mali toho veľmi veľa. Naozaj som toho mala veľmi veľa a dostala by som sa k tomu až o niekoľko dní. A ona mi zavolala a opýtala sa ma, že či som ho dostala a či si to môžem pozrieť, že by hneď vedela. A toto bola proste pre mňa žena, ktorú ja som vedela, že má odvahu na to, aby zavolala len tak. A ja som vždy hovorila tento príklad aj kandidátom, alebo ľudí na coachingu, proste som im povedala, že zavolajte. Nemáte čo stratiť. Maximálne tú pozíciu nedostanete. A to by ste možno nedostali ani tak, lebo on o vás nevedeli. Lebo by ste sa proste možno stratili medzi ďalším úfom ľudí. Takže LinkedIn je práve v tomto krásny, že nie až tak veľa ľudí ho používa aj na túto cestu. Oslovovania práve z toho pohľadu uchádzača na HR-istov, smerom k HR-istom. A práve preto si myslím, že toto by mohlo byť to, čo akoby vytrhne tých ľudí z takej tej rady, keď to mám tak povedať, a budú jednoducho unikátni. No len sa potrebovali také uistenie, že je to naozaj v poriadku, keď sa tam niekomu ozveme, že to vôbec nie je trapas. Nie. Ani to, že pošlete pozvánku, nie je to trapas, pretože v podstate on vám dá ignorovať a vy to nevidíte. To znamená, že sa nič nedeje. Nie príde žiadna notifikácia o tom, nič, takže je to úplne v poriadku. Čiže môžeme to skúšať. Ja ešte sa chcem vrátiť trošku k tomu obsahu na LinkedIne, pretože ako som už vám aj ja spomínala, ja som vlastne začala tam byť aktívna až v poslednej dobe a začala som tam uverejňovať svoje podcasty, informácie jednoducho o mne a tak ďalej. Mali by toto aj ostatní ľudia robiť, že nejakým spôsobom sa prezentovať, dávať tam nejaké svoje posty, nejaké svoje príspevky, nejaké svoje názory? Áno. A vždy vlastne v súvislosti s tým cieľom, ktorý na LinkedIne majú. To znamená, že ak chcem napríklad, aby planéta bola zelenšia, tak dávam posty v tejto téme, aj keď som možno, že trošku v inej oblasti. Ale vždy záleží na tom. Ale čo je veľmi dôležité, keď napríklad som špecialista pre nejakú, napríklad v rámci strojárstva, či už som firma, alebo tá jedna osoba, tak dávam tie informácie práve z tejto oblasti, aby tí ľudia si ma zafixovali, že už teraz potrebujem niekoho v oblasti strojárstva, tak on mi možno pomôže, lebo on je to odborní. A my chceme vlastne, aby tí naši klienti, aby sa stali špičkou v rámci trhu. Lebo ľudia chcú robiť s najlepšími. To je proste fakt. Chcú robiť s tými na tých prvých priečkách a práve LinkedIn umožňuje to urobiť prostredníctvom postov. Takže zdieľajte obsah, čo vás všetko zaujíma, ideálne teda, aby to bolo pracovného charakteru, čiže aj nejaká súkromná informácia, ktorá ale bude viesť k tomu, že má niečo spoločné s prácou, čiže nejaké, neviem, či už ponaučenie zo skúsenosti nejakého osobného príbehu, moja babička raz povedala a tak ďalej, je to úplne v poriadku. Ak tí ľudia na to budú rezonovať, ak sa im to bude páčiť, vy to budete vidieť, budete to vidieť prostredníctvom lajkov, komentárov, zdieľaní, tie sú také veľmi, tie úplne neodporúčame teraz, kvôli tomu, že nie je to vidieť v rámci postov, čiže oveľa väčšiu
váhu v rámci algoritmu LinkedInu majú komentáre, to je úplne top. Potom sú to lajky a samozrejme pre vás výsledné číslo sú nejaké počty videní napríklad. Ešte by som rada rozobrala ten obsah na LinkedIne, pretože sú tam rôzne informácie a ako má človek zistiť, že ako sa má odosobniť, alebo jednoducho, ako by mal byť iný, napríklad on... Ja jednoducho, ja mám pocit, že na LinkedIne sú niekedy informácie, ktoré patria, dajme tomu, na Facebook alebo na Instagram, hej? Že sú tam také zvláštne veci. Niektorí tam píšu aj neúplne pracovné záležitosti. Že čo si vy o tom myslíte? Toto býva veľmi časté. Presne, že ako keby sú, ja si myslím, že sú také dva tábory ľudí. A to sú tí, ktorí vyslovene povedia, že Facebook nie je, a teda LinkedIn nie je Facebook. A potom sú takí, ktorí dávajú aj trošku zo súkromia, ale nehovorím, to nemusí byť ani, že súkromia, ale môžu to byť nie až tak úplne, ja to mám také kravaťacké posty, ale keď sa pozriete, že aké typy obsahu sa páčia, tak sú to práve tieto. A myslím si, že to kvôli takej ľudskosti. Ja osobne si to myslím, že ja si chcem ísť oddychnúť na ten LinkedIn, chcem načerpať inšpiráciu. A chcem proste sa posunúť aj profesne niekam ďalej a vďaka tomu LinkedIn to môže. Čiže kľudne ísť aj do neúplne tradičných postov, keď to tak nazvem. Napríklad mám veľmi obľúbených českých copywriterov, alebo teda ľudí, ktorí píšu rôzne články a tak ďalej. A to sú strašne smiešné veci, ale vždy sa pre nich niečo naučím. Vždy mi niečo ako keby tak akoby trkne, keď to mám tak povedať, že wow, že toto je to predo mnou celý život, ale nikdy mi to nenapadlo. Čiže aj takou formou, naozaj hravou sa to dá edukovať tú vašu cieľovú skupinu, alebo respektíve ľudí, ktorí máte v kontakte. No ja mám napríklad taký rešpekt pred LinkedInom, že naozaj zvažujem veľmi dlho, kým tam niečo uverejním, či sa to vôbec hodí na ten LinkedIn. Mali by tak uvažovať aj ostatní ľudia, alebo jednoducho dať tam to, čo im práve napadne? Odporúčam dávať to, čo vás napadne, ale zamyslieť sa možno tým formátom a zistíte. Lebo ak ten post, či už nebude vhodný, alebo nebude sa páčiť, on zmizne pomyselne. On sa nebude ďalej šíriť. Ale vy môžete trafiť klinec po hlavičke aj postom, ktorý možno, že by ste v živote nečakali a práve bude sa šíriť dlho. Takže toto je vašim cieľom, aby sa ten post šíril čo najdlhšie, aby vaša tá message, alebo teda správa, ktorú chcete dať vášmu publiku, aby bola čo najdlhšie živá. Takže určite to skúšajte. A hlavne na začiatku je dobré, aby sa postovalo čo najviac, aby tí ľudia si na vás zvykli a aj vy ste si, alebo teda ten človek, ktorý chce postovať, aby videl, že čo ich zaujíma. A aký typ postu je taký ten dobrý, vhodný. Lebo v podstate máte video, máte text, máte obrázok, možno audiogram, to je taký, vlastne, keď máte podcast hlasový a také tá vlnovka v rámci toho rozprávania, ktorá sa pohybuje. Máte dokument, toto je veľmi dobrý a momentálne podporovaný formát, ktorý LinkedIn používa. Takže rôzne PDF a dokumenty, ktoré môžete zdieľať, nejaké prezentácie, napríklad veľa žien, aj v rámci akčných žien má rôzne produktové portfólia, taktiež to môžu takýmto spôsobom zdieľať na LinkedIn. Takže to si myslím, že je veľmi krásne. A ideál len v rámci algoritmu LinkedInu je miešať tieto spôsoby. Čiže nedávať vždy len textový, ale miešať to ako keby s tými ostatnými formátmi. No tak to je veľmi užitočné, pretože viacerí ľudia sa síce prihlásia možno na ten LinkedIn, ale ostanú takí pasívni, nesnažia sa nejakým spôsobom zapojiť do tej siete. Ako vy vravíte, je dôležité byť aktívny a ešte rôznymi spôsobmi. Áno. A čo je ešte veľmi dôležité, aby ste mali tú sieť kontaktov. Pretože keď postujete obsah, ktorý je dobrý, ktorý naozaj má tú pridanú hodnotu a ľudia ho nevidia, tak je to obrovská škoda. Čiže čo my hovoríme vždy klientom je, že zvýšte dosah. Čiže choďte a popridávajte si. Začneme napríklad vždy tak, aby to také bývalých kolegov, súčasných kolegov samozrejme, a spolužiakov zo škôl. Potom toto sú taká tá prvá báza. Potom možno kamošov z Facebooku, ktorých máte, že sa tak keby otvoríte a popridávate si. Sú rôzne spôsoby, ako si môžete pridať ľudí veľmi, veľmi rýchlo a efektívne.
Čiže toto je taká tá prvá fáza a potom už prichádzame do tej druhej fázy a to sú práve ľudia z vašej cieľovej skupiny. To znamená, že chcem si prijať napríklad toho HR-istu, chcem si prijať toho nákupcu. Takže to už si ako keby vyhľadávam a pridávam si. Nerozmýšľala by som nad tým veľmi intenzívne, že fú, že čo si o tom pomyslí, alebo respektíve pridám si ho, nepridám si ho, pošlem a uvidím. Teraz veľmi dôležité, aby ste nepridávali si takých ľudí, ktorí sú úplne mimo. Napríklad v mojom prípade ja si nepridávam ľudí z iných krajín, ako sú naše cieľové krajiny. Lebo my fungujeme v rámci slovenského trhu, českého trhu a amerického trhu. A ja napríklad iné krajiny momentálne neriešim. Máme aj klientov nejakých, napríklad z Nemecka, z Rakúska. Čiže toto sú také, že tam si to filtrujem, že koho si pridám a nepridám. Ale napríklad, keď mi príde pozvánka zo Saudskej Arábie, ja ju nepridávam, pretože pre mňa nie je tá krajina momentálne cieľová. Takže to sa všetko môže zmeniť v rámci času. Ale aby ste vedeli, že je to úplne OK, keď niekoho ignorujete. Je to úplne OK. A zároveň je úplne OK, keď si prídete človeka, ktorého nepoznáte. Takže je to trošku iné ako Facebook pre mňa a pre väčšina ľudí. Ja napríklad na Facebooku mám len ľudí, ktorých naozaj poznám, s ktorými som stretla, s ktorými som niečo prežila. A LinkedIn je pre mňa príležitosť spoznať niekoho nového. A čo keď na LinkedIne pribudne niekto, koho nemusíme? Nejaký bývalý kolega alebo bývalý šéf, s ktorým máme zlé vzťahy? Dá sa nejako zablokovať alebo ako fungovať v takomto prípade? Áno, dá sa zablokovať a kľudne to môžete robiť na jeho profile. V rámci jeho profilu na pravej strane sú také tri bodky, tak tam ho môžete bloknúť. Alebo si ho môžete proste iba na začiatku vyhodiť z vašich kontaktov, tým by som začala. Ale čo sa vlastne môže stať, že on uvidí aj vaše... No veď práve, že on uvidí, že som bola na jeho profile, lebo to sa vždy zobrazuje, keď si niekto pozerá váš profil alebo môj profil, tak ja tam vždy vidím toho človeka, ktorý si to vlastne pozrel, takže on to uvidí, že som tam bola. Toto nevadí. Ako ja si myslím, že málo kto robí to, že reálne sa pôjde pozrieť, ak nemá napríklad, teraz povedzme napríklad pri salesakoch, už vyhovoríme, že chcete sa pozrieť, kto si vás pozeral, sú to potenciálni klienti pre nás. A zistíte, či náhodou tam nie je niekto, kto by mohol mať záujem o vaše služby. Ale čo vy môžete urobiť v rámci nastavení, je zrušiť si tú viditeľnosť daného profilu. To znamená, že budete ukázaní len ako LinkedIn member. Takže toto viete urobiť. Áno. Všimla som si tam takú funkciu, že môžem sa ako keby utajiť a neuvidieme. Áno, môžete sa utajiť. Ja osobne odporúčam toto vždy zapnúť len, keď chcete niečo také urobiť, aby naozaj ten človek reálne nevidel, čo robíte. Čiže v prípade, že chcem ísť tomu môjmu Jožkovi Mrkvičkovi napríklad ho bloknúť, alebo mu chcem ísť pozrieť na jeho aktivity napríklad, alebo niečo si chcem tam pozerať, tak v podstate čo urobím je, že vypnem si tú možnosť, alebo respektíve tú viditeľnosť, pôjdem tam popozerať, čo si chce pozrieť na jeho profile a následne si ju znova zapnem, lebo chcem, aby som bola videná. A napríklad je to veľmi dobrá vec, keď ste uchádzač a chcete ísť, ako keby sa pošťuknúť, pripomenúť sa HR-istom, tak choďte pozrieť ich profil. Samozrejme, olajkovať, čo robia, to je jasné, aby vás videli, aby si spomenuli, aby si to meno automaticky spojili s niečím pozitívnym. Ale vy chcete, aby vás bolo vidieť aj v rámci toho, koho si pozeráte. Lebo to je z nejakého dôvodu pre vás zaujímavý človek, zaujímavý kontakt. Ešte je niečo, čo by sme chceli vypichnúť na tom LinkedIne, že je dôležité, alebo sme zhruba tak povedali všetko, tak naozaj tie informácie boli také konkrétnejšie aj k rôznym ľuďom. Ja si myslím, že sme tak vypichli asi také tie najdôležitejšie veci. Mm-hmm. Áno, čo by som vám že povedala také posledné je, že vždy majte cieľ, jasný cieľ vás, potrebujete vedieť, kam sa chcete dostať, lebo sa tam nedostanete. Čiže majte cieľ, vedzte, kto je vaša cieľová skupina, poznajte ju, napíšte si to. My sme vždy napísané s klientami, že koho chcú osloviť a veľmi konkrétne to snažíme písať. Čiže musíte vedieť, ku komu hovoríte, lebo ako máme hovoríte ku všetkým, hovoríte k nikomu. A zároveň potom tomu prispôsobte obsah, ktorý budete zdieľať a aktivity, ktoré budete robiť. Buďte videní a čo je najdôležitejšie, networkujte s radosťou. Je to niečo, je to skvelé. Naozaj na LinkedIn je skvelé to, že máte tam ľudí, ktorí sú profesionáli, ktorí sú, myslím si, že veľmi pozitívne naladení aj k takej tej takému zoznamovaniu z niekým, koho nepoznajú. Takže nebojte sa toho a držím palce. Je to skvelá sociálna sieť, takže my tomu už venujeme náš čas 7 rokov, takže inak by som tomu nevenovali.
Ja mám trošku aj také obavy, pretože v dnešnej dobe sme viacerí aj na rôznych tých sociálnych sieťach a ja mám taký pocit, že ja už nemám kapacitu na ten LinkedIn ešte nejaký spôsob ho riešiť. Čiže radšej sa naozaj venovať najprv tomu LinkedInu a potom tým ostatným sociálnym sieťam, alebo ako si to zadeliť, ako si to vyriešiť? Záleží na tom, čo hľadáte a čo potrebujete. Ako rýchlo. A neodporúča sa, aby bol rovnaký obsah na LinkedIn a na iných sociálnych sieťach kvôli algoritmu LinkedInu. On to úplne nemá rád. Čiže čo môžete napríklad urobiť je, máte takýto podcast, môžete z toho urobiť článok v textovej forme, ten môžete napríklad na LinkedIn, podcast môžete napríklad na Facebook alebo naopak. A napríklad na Instagram viete dať iba fotku a k tomu napríklad link, napríklad na YouTube. Čiže ako keby s tým jedným obsahom sa viete vy vyhrať v rôznych formách. Dobre, aby ste vždy vedeli, ako keby že čo s tou jednou informáciou, ktorú chcete dať von, čo sa s ňou bude diať následne. Čiže napríklad, čo odporúčame, je, že máte napríklad nejaký excelovský súbor. V rámci excelovského súboru mám takú tabulečku, kde mám napísaný na pomyselný názov toho postu, ktorý dávam. Potom rôzne sociálne siete, rôzne formáty a ideálne možno s nejakými dátumami, kedy to chcem postovať. Sú spôsoby na automatizáciu, ktoré vám vedia uľahčiť prácu. Napríklad buffer.com je to spôsob, je to stránka, na ktorú keď si dáte viac obsahu, čiže je to ako keby nejaký kalendár, tak on to následne zazdieľa na rôzne sociálne siete. Je tam LinkedIn, je tam Facebook, je tam Instagram, aj Twitter. Čiže vie to urobiť za vás. Čiže vy sa viete posadiť jeden deň v mesiaci, urobiť taký ten základný typ obsahu na všetky sociálne siete, naozaj taký hutný obsah máte pripravený, dáte to všetko na buffer.com a on to same rozposiela potom na tie sociálne siete dané dni, ktoré si určite. Ja som sa chcela ešte trošku aj tak k vám vrátiť. Vy ste známa na Instagrame ako LinkedIn stratégie. Dobre hovorím? A ako, kedy ste sa vy vlastne dostali k tomu LinkedInu? Akým spôsobom ste expertom vlastne na LinkedIn? Aká bola tá cesta? Áno, wow, no. Musím povedať, že to začalo to veľmi tak nejak prirodzene s tým, že my sme mali, ako som spomínala, headhuntingovú agentúru. Máme už teraz 15. rok, už vyčíme. A to založila moja sestra, keď mala 22 rokov. Ja som jej pomáhala, keď som bola ešte na strednej škole. Potom som si aj išla svojou cestou a vrátila som sa k nej už so skúsenostiami, ktoré som mala aj z reklamnej agentúry. A mala som napríklad skúsenosti v rámci procesov, v rámci korporácie, čo hovorím, že úžasná skúsenosť pre mňa. To bola perfektná vec. A teda rôzne iné. A to som všetko ako keby pretavila aj do tejto práce. Vďaka tomu viem pochopiť rôzne typy firiem, s ktorými pracujeme. A začali sme v podstate u nás v Exakte pracovať s LinkedInom približne 12 rokov dozadu. My sme vlastne museli sa naučiť, ako vyhľadávať kandidát. Bolo to bez akýchkoľvek školení, alebo však nič, ktorý vôbec také nebolo. A potom nejak tak prirodzene, ako keby sa to preklopilo do toho, že sme začali vzdelávať ľudí. My sme začali vzdelávať rôznych HR-istov, aby našli tých svojich kandidátov aj personálne agentúry. A zistili sme, že vlastne čo je to je ten krok až, ľudia vedia ako, ale potom chýbalo to, že či už urobili, ale jednoducho aj možno ešte tie otázky v procese. Čiže videli sme, že ten krok ak bol, ale už ako keby si nedostali do toho cieľa, práve z toho dôvodu, že čokoľvek, napríklad ich zavalila práca, že mali iné aktivity a tak ďalej. A práve z toho dôvodu sme vytvorili LinkedIn stratégie a bolo to preto, aby sme im pomohli, aby sme tam boli, aby sme im dávali novinky, lebo my sa 2 hodiny denne minimálne vzdelávame, lebo LinkedIn je neuveriteľne dynamická sociálna sieť. Čiže my vždy voláme klientom, OK, teraz sa nám toto zmenilo, takže poďme, postujeme takýmto spôsobom. Alebo vo vašich profiloch zmeníme toto takýmto spôsobom. To sú projekty, ktoré trvajú pol roka a vždy je niečo nové. Máme pravidelné stretnutia s nimi, povedzme, po mesiaci, že sa to nastaví. Ideálny čas je inak po mesiaci, aj v rámci firiem potom, keď rozmýšľajú, že ako sa dávať také pravidelné stretká s ostatnými zamestnancami o LinkedIne. A tam práve sa ukáže to, že čo už ten človek urobil a čo ešte môže urobiť viac. Čiže my chceme, aby ten klient mal výsledky z LinkedInu, lebo máme klientov, ktoré majú naozaj že 100 tisíce z LinkedInu. Ďaká Bohu, sú to ľudia, ktorí mali mysel otvorenú a povedali si, že OK, že aj keď nám to zoberie na začiatku veľa času,
tak to ovocie bude oveľa väčšie, ako by som ja obvolávala teraz klientov. Alebo posielala maily studeným kontaktom len tak. Čiže práve toto je tá krása LinkedInu, že vy viete získať veľké množstvo klientov vašou aktivitou alebo kandidátov. To už je naozaj na tom danom človeku. Takže my riešime LinkedIn stratégie pre klientov v rámci napríklad HR brandingu, nejaký employer branding. Riešime to v rámci salesackých aktivít, čiže biznis, keď si hľadajú klientov, alebo len chcú podporiť svoju značku, aby boli videní. Lebo LinkedIn má veľmi veľkú váhu v rámci vyhľadávania na Google. Takže keď si pozriete akékoľvek meno, keď dáte do Google, tak tam máte Facebook, LinkedIn a potom máte ďalej. Takže práve z tohto dôvodu je dobré, aby aj ten profil bol profesionálny, aby bol iný ako ostatné, aby ste ako keby vynikali z rady. Tak ja vám ďakujem za všetky užitočné informácie. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé. A ste veľmi inšpiratívna žena aj tým, že ste tak v mladom veku sa zapojili do toho biznisu a začali ste sa učiť už veľmi skoro, tak je to naozaj obdivuhodné. Ja vám držím palce, aby sa vám darilo v práci, aby ste boli úspešní a samozrejme ďakujeme za tento podcast, že ste si nám vôbec našli čas a že ste tu boli so mnou a že sme sa mohli o takých dôležitých veciach vôbec porozprávať. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo mi obrovským potešením a držím palce všetkým v aktivitách na LinkedIn, je to skvelá sociálna sieť, pekne do toho. Ďakujeme.